No. It's still here. What? The island near the geyser. We need to get the key from it and unlock this door. We need Nie, americké set right a letectvo. very old rock. Ježiš, zelený? To som... Takže takto. Však lebo som mal prst na zlej onen... No veď vieš. Hej, well played, hej. Zle je, toto úplne jednoducho prejdem tohto. More rock falling out of the bloody ground. Dávam mu šancu. Reparáta bol. Dal som mu šancu. Nevyužili ju, smola. Počkaj, čo sa tam spavnulo? Ďalší. Jak ďalší? Kde strieľaš? Ďalší. Dobre, takže mi prebil mi môj amulet. Ďalší. Jak ďalší? Koľko ich tam je? Ďalší. Dával som, dočoval som, ale tá hra nestíha. Čo ti mám povedať? Nestíha. Hríčka. Pomala. S vývojármi. S 2 mozgovými bunkami. Ale chápeš, že ty keď sa smeješ, mne to úplne rozbíja sústredenie. Paráda. Sprav si merč? Aký merč je, Betty? Santa retardíka? To by bol dobrý merč, honestly. Na tričku len tak má napísané, jak ďalší. Pohode, neuhol som sa! Jasné, bednička! Počuj. Co ti jebe? Však ale to mi úplne rozbíja proste hru, keď mi Kiko sa smeje proste v pozadí bezdôvodne. Hej, v kotúle, hej. A nejde ani menu teraz, pre istotu, lebo som si nekúpil kameň. Nejde ani menu. Jasné, uhol sa. Není ani zamrazený, a je. Jasné. Dal som dole šípku a L1 a R1 zároveň, aby tam použil proste atak runík na onem spíre, ale nestíhajú moje inputy. No, ako všeobecne tankovať Red Circle a tu je celkom ujebaný nápad. Neviem, o čom rozprávaš. Osne, uhol sa. Zabij ma, lebo ťa zabijem, ty kokot. Pohode, no. Zo zamrazenia spravil rýchly útok. To si môžeme dať rekapituláciu, môžeme to spomalene pustiť. Áno, amulet nefunguje, ktorý zruší útoky. Čo máš spraviť s rozbitou hrou proste? Môžeš... Čo máš spraviť s rozbitou hrou, ha? Čo? Jasné, počuj. Čo ti jebe? Čo ti jebe? Čo ti jebe? Ani ovládač nefunguje. Stúka. Zajebal si viac ako polovicu bohov, liebe ťa bednička. Jožko bednička. Bednička.
Jasné, uhybka, ignoračka, takzvaná. Čo je v poizne a vtedy nemá proste nič robiť. Ja to jebem. Celú pojebanú. Hej, ja ti dám behind you. Right side, brother! Right side, incoming! Without you, Kratos! Drž piču, ty kurva. Čo má mať non-stop ten Resurrected Stone, aby si ho nemusel kupovať ako retardovaný, že sa musím vrátiť. Kvôli jednému pojebanému kameňu rezurektovanú. Vieš, čo mňa najviac baví? Keď normálne odišiel. Keď prisudzuje nové vlastnosti nejakým veciam a potom je nasraný na to, že to nepoužije. Čo? I thought it was clever. Neviem, čo vy rozprávate za pičoviny zase. Teraz má poison, nemá nič robiť. Vieš, proste prečo? I hate to bay. The smoke from the Však rig. ale keď použiješ ten spell jej, to má dať, toto má zrušiť. Ktorý ruší útoky, proste odkedy. Tam je to napísané, vy nič neviete. What can I make for you? Holy shit. Superior. Aj. Oh, got time to chat? To je najhoršie, vy ma zo sústredenia vyhadzujete a potom to nemá zmysel. Lebo ja sa proste sústredím na fight a vyhodíte ma. Kde je ignoračka? Čo? To som vôbec nepovedal. Nič také som nepovedal. Ináč, toto je genuine akože typ. Keď má vedľa mena taký štítik malý, taký, proste to uvidíš, vedľa levelu je niekedy taký štít na nepriateľovi. Keď má ten štít a použiješ na neho runik, hej, tak síce dostane damage, ale nedostane akože nejaký stun z neho. To je runic shield, ktorý akože nepriateľa nie sú ovplyvňovaní nejakým tým, že by ich to malo proste staggernúť. Ale dostanú damage normálne. More Draugr falling at the bloody ground. Aha, vidíš, zrušilo mu to teraz. Sranda, že ho strieľa cez stenu inak. Bude rád, že nemusí byť vedľa teba, aby tie typy fungovali. Víš, teraz je tam ten štít. Behind, incoming! Vidíš, zrušil ho teraz. Ale červený východ nezrušíš. To bol červený? Hej? Pohode, máte čas, chalani. Pohoda. Pohode, čakaj, nechcem sa hýbať. Pojebaná kokotina. Čo teraz robíme? Nie to tu, dobre. More Draugr falling at the bloody ground. Čo? Nebolo to tam proste, vymazali to asi, vieš? Včera večer, alebo čo? Asi to vymazali. Dobre, no. Behind you! Dobre, jasné, do každého si raz pichni, ty pravíje. To čo robí? Už som sa pristihol jak one. Teraz by som chcel vidieť ten overlay, kámo. No veď to som chcel zapnúť a nebolo to tam. To čo zase vyvádza, ty kokot? Ten lock kamery je úplná kokotina. Áno. Jasné, premen sa. Dobre.
si vymyslel to slovo zase? Dal som R3, som hovoril. Certainly the Empress I told you about. Piči. Blamed the gods for the death of her family and has been haphazardly wreaking her vengeance on Jebnutá hra. everything within arm's reach. Even death couldn't stop her. Víš, čo si povedal? Však som povedal, dal som R3, si kokot. No, jasné, letectvo. Je aj tak. Ježiš. Jasné. Na poslednú sekundu mi ukázalo to červené. Dobre, dobrá hra. Dobre naprogramovaná, setupnutá, pripravená. Jasné. V pohode, chcem sa na neho kúkať, no. Yelpa! See ya, bitch. Nightmare on the left! On the left, hovoríš? Jasné, dlhšie charguj. V pohode, nedal som ono. Haló, čo to nejde? Jasné, nemal som spear doteraz. Pohoda. Dobrá hra je toto inak. V pohode, úplne poslúcha, všetko, že stláčaš inak. Input delay tam vôbec není. Spam MNA, MMA, no. Áno. Dobre naprogramovaná hra. Above you! Incoming poison! Pohoda. A čo ja mám? Týchto kombatoch sa deje všetko tak, len aby ťa to vytočilo. Ak to teraz ho nehitne, tak to jebem už tú hru, fakt. Nasty hit! You alright, brother? Up there! Ripcord coming this way! Behind you! Look out! Another nightmare! To the left! Počas, aj to si chcel. Som myslel, že zakúrime. Aha, novinka. Right side! Behind you! Ježiš, iframe. Lad, showing them! V pohode. V pohode, nedávam teraz vôbec, ja aj zase nemám kameň, jaj. Najpríjebadnejšia mechanika v tejto hre, kupuj si kameň. To je neuveriteľné toto. To je absolútne neuveriteľné. Incoming poison! To je absolútne neuveriteľné. Behind you! Aha. Nemôžem ani restartnúť. Nemôžem, lebo nemám kameň. 2 metre za tebou, vieš čo? Aha. Toto nič, to nefunguje toto, ale no čo už, čo spravíš? Neskoro, nepadlo mu to na hlavu. Above you! Nepadlo Incoming mu to na hlavu, poison! no. Pohoda. Felt that one, brother! Dobrá hra. Grim attacking from above! Paráda. To je najlepšia hra na svete toto. Najlepšie. Kratos, are you okay? Nope. Nope. Najhorší realm toto.
Join him. Behind you, Kratos! Jasné, pokračuj si tu, či jak sa to volá. Bože. Pozri, jak sa tam prechádza trúbka. Neskutočné. Tak ono len pokračuje. Víš ako? Hej, americký snajper. Keepovač takzvaný, keep-upovač takzvaný, najlepší oný, sledovateľ, follower tvojich pohybov, prediktér, prefirer. Všetko je, ty kokot, všetko. Áno, to je neuveriteľné, toto nepochopíš nikdy v živote, nie, toto nič, to je nič. Na schvál. Jasné. Jasné. Najrýchlejšia A40 na planete. Dobre. A teraz sa to trafilo. Aha, tento cez texturičky. Hitlo ma to, jasné. Dobre. Máš kameň. Mám piči celý kameň! Ten mám na to, aby som to mohol reštartovať rýchlo. V živote nepoužijem. Najjednoduchší encounter, aký som kedy hral. Jednoduché strašne. Willkommen, brah! Halo? No do piči. Enemy behind you, Kratos! Pohode, celý život mi ubrala. Pohode! Ani neviem, čo ma zabilo. To len tak si podľa mňa lahovala, dobre. Termine! Kochni si, no. Paráda. Bomba. Skjelpa! Čo ti jebe na ranu? Hej no, to sa presne malo stať. Hej, aj to sa malo stať, ten amulet funguje. Ty pičus! Keby to bolo jednoduchšie, tak by tu mohli dať takto na obrovskú tabulu, jak v Crashovi. Zadal by som tam proste, že trojuholník, kríži, kocka a prešiel by ten encounter za mňa. Inak by to už jednoduchšie nemohlo byť. Nemali by to ako spraviť jednoduchšie, nemali. Keď chceš proste kombiť, krásne, že ustúpiš, zmeníš si zbraň, použiješ toto, takto uhneš sekerka, hodíš, privoláš, kombičko zároveň, si mŕtvy. Ale keď spravíš toto... Vyhral si. Nechcem ti kaziť ilúzie, ale... Neviem, ako to dám preč z obrazovky. Neviem inak, či som si neprehodil nejaké veci. A je dojebané už aj toto, aha, vidíš to? No tak tomu ver, to si čo spravil? A mám menší level ako som mal, čiže niečo som spravil. No ale teraz, že čo zistí, že čo? No, to neviem vôbec. Čo tam robí? Haló? To je ďalší? Dobre. Čo si koko? Classic God of Book.
Dobre. Si kokot, či čo? Dobre, Brok mi to dojebal úplne. Paráda, Brok. Aha, ja žijem? Je. Bomba. Ale aspoň... Čo už no, Bugita, no, čo ti poviem. Jasné, buď. Však to je Bugita. Piču, oni nič nevedia naprogramovať, tí kokoti. You're gonna look guilty as a red splotch on this here hammer. Pôjde, nechcem zobrať ten kameň. No, počkaj, však ale od toho kameň sa otočil preč. Čože? Však to mi samé tá kamera. Čo ti jebe? God of Easy. Vždycky, keď sú v encounteri dvaja trollovia, toto je go-to stratégia. Z jedného na druhého. God of Easy. Ježiš, God of Easy. Tebe jebe. That's probably enough heart pumping for me today. To počíta. To Santa Monica si nevedia predstaviť, čo som tu ja vyviedol. To keby vedeli, tak by museli nejak poriadne naprogramovať, aby sa to buglo ešte viac. Nech to sa nemôže toto stať.